Čaute, čaute, čaute. Ukážeme si konečne očakávanú lodičku. Haló. Ja som sa včera tým konečne dostal vďaka tomu, že som dokončil doky, dokončil som Design Provinciena. Dostal som za to dubloniky navyše, tým pádom som to vymenil za Čkalova ako premiovčičku, takže neplatil som nič. Je to super, chvála Bohu. O tejto lodičke možno len krátko, pretože je to premiová osmičková lietadlová loď, takže tam nemáš veľmi ako o čom. Táto sa líši od ostatných tým, že práve používam tri najsilnejšie v podstate skvadrony lete, ktoré existujú v tejto hre, to znamená torpeda, hečkové dive bomby, to sú tie strmhlavé bombardéry, a plus skip bomby hečkové. Nemáte tu žiadne bitevníky s tými raketami, s ktorými sa aj tak veľmi ťažko triafa, majú delay. To znamená, máte najsilnejšie možnú kombináciu lete, ktorá existuje aktuálne v hre na lodi. Čož samozrejme z toho robí automaticky niečo lepšie ako všetko ostatné, čo tam zatiaľ je. A plus samozrejme je to ruská lietadlovka, to znamená aj tie dropy, ako dáva torpeda, aj ako hádže jedny bomby alebo druhé bomby, sú proste úplne iné a sú úplne ultimátne. To, čo môžem povedať v základe o tejto lodičke, myslím, že ten pancier asi možno riešiť veľmi nebudeme, pretože ako lietadlovčička, ak lietadlovčička. A ja len môžem povedať, že v podstate sú hry, kedy prídete genemákom a ten svoj potenciál, ktorý máte, využijete akož doslova naplno. A je to veľmi, veľmi ľahké hranie, a je to veľmi ľahká farma, ukážeme si samozrejme gameplay. A potom sú hry, kedy ten single drop nie je úplne ideálny, to si takisto ukážeme. A rozoberieme si to. Každopádne, ja som mal postavený týmto spôsobom na veliteľovi tej kuznecov. Ja som to stával ešte z Nakimova, keď tam boli práve lietadla navyše, alebo ten heal. Dali sa fakt tie lietadla brutálne prehealovať týmto spôsobom. Neprerozdeľoval som to veľmi. A flaky, posilnenie sa väčšinou dávalo len na Roosevelta, ale fakt v tomto prípade tým, že máte v podstate len jednu letku, tak nemáte veľmi na výber. A osobne by som asi zrušil niektoré tie skilly, asi by som odborník na pravidla preč, pretože bohužiaľ zrovna po poslednej zmene, ktorú robili na ruských lietadlovkách, tuším pred vydaním, ne predposlednej, pardon, posledná boli tie práve tie bitevníky, že im dávali väčší ako keby rozptyl. Tí, ktorí už máte serova na šeske, alebo nebodaj pobedu na osmičke, tak viete, o čom hovorím. Tí, čo ešte nie, tak si musíte počkať, je to na vec vidno aj na Nakimovi. Toho vám ale samozrejme, ja ho nemám aktuálne a ani vám ho nemôžem, ak by som ho náhodou mal, tak ho nemôžem ukázať. Aj napriek tomu, že už nesom kontribútor. Sú nejaké pravidlá, ktoré stále platia. Tak tá predchádzajúca zmena práve bola v tom, že pobrali ruským lietadlám, pobrali heal. Oni pôvodne heal mali. To znamená, tak ako v normálnych štandardných iných lietadlových lodiach máte väčšinou heal na jednej letke, tak práve ruské lietadlá mali heal na všetkých letkách. A tým pádom ste si vedeli úplne v pohode dohealovať tú letku po ceste na cieľ. Je to zobrané, takže ja bohužiaľ ten jeden skill na kapitána je úplne zbytočný. Úplne zbytočný, preto je preškrtnutý. Každopádne Čkalov, hodne príjemné, hodne jednoduché hranie. Ja si myslím, že asi vás nás bude zaujímať práve to hranie, ako to išlo, takže presunieme sa rovno do gameplay a budeme komentovať to, čo sa bude diať a v čom je tá lietadlovka strašne, strašne silná. Matchmaking bol celkom fajn. Musím povedať, že ako osmičková lietadlová loď medzi nejakou tou šestkou, síce tam bolo pár tých šestiek, nejaké sedmičky, fakt osmičky, tam boli všetko. Že je to hodne, hodne super. Ale práve tento replay som vybral, aby teda sme nedávali v tomto prípade úplne, že najbrutálnejšie možné nahrané skore s nejakým Čkalovom a podobne. Ide o to, že je to prémiovka a kto bude uvažovať nad tým, že si ju kúpi teda, pokiaľ ste si už nekúpili, tak v jednom momente sa to zdá ako veľmi dobrá voľba vzhľadom na typ letie, ktoré tá lietadlová loď má na sebe alebo má so sebou. Toto sú skip bomby, samozrejme to sú skákajúce hečkové bomby. Tak vzhľadom na tie letky sa to zdá ako veľmi dobrá voľba, ale teraz to vidíte sami, keď letím s tým. Pokiaľ ste nevideli gameplay ruskej lietadlovej lode, tak je to priamo takto, ako to vidíte. To je jedna jediná letka. V každom v podstate ako keby type letiek máte jednu takto letku a to je celá letka je vlastne jeden útok. Ako náhle útok spravíte, automaticky sa vraciate naspäť na lietadlovú loď a musíte si zobrať novú letku, hej?
To znamená, vždy si treba vybrať ciele tak, aby ste im fakt spravili čo najväčší možný damage a tým pádom sa vrátite späť. Je to výhodné v tom prípade, že tie lietadla nakoľko nejdú úplne najrychlejšie na svete. To som si všimol AFK Kikudina. Hej. Vzhľadom na to, že tie lietadla neletia úplne najrychlejšie na planete, tak je dosť podstatné, akým spôsobom si tie ciele proste vyberáte a kam, kde budete útočiť. Tie skákajúce bomby, pokiaľ sa nedropujú na tú poslednú lineu, tak dosť často preskakujú ciele, takže trafili sme len dve bomby. V tých možných šiestich takisto máme 6 torped, to čo vidíte sú práve tie posilovače pri štarte, ako majú napríklad japonská lodise alebo tone. To znamená, to je kvôli krátkosti vzletovej paluby v podstate. Je to urobený takýto efekt. Ja musím povedať, že pokiaľ nájdete lode, ktoré sú doslova, že veľmi ľahký cieľ, typu bitevka, ktorá pláva pomaly, tak táto lietadlová loď dokáže spraciť strašným spôsobom. Je to niečo na spôsob v podstate Roosevelta, až na to, že ten pattern, alebo tá výseč toho dropu je lepšia ako na všetkých ostatných lietadlových lodiach, pretože ruské lietadlové lode, tak ako vidíte, ako letia tie lietadla, tak isto aj dropujú tie torpeda. To znamená doslova medzi sebou cik-cak v dvoch lineách za sebou pustia všetky torpeda naraz. Tu sa mi ten Kikudin pohol, tak som letel naspäť na Alabamu. A tým pádom tie lode majú veľmi malý priestor ako keby na manevrovanie. Nevýhodou tých torped je to, že majú veľmi dlhú aktiváciu, ako je to vidno. A to, že sú veľmi pomalé. Nejsú rýchle. Tým pádom aj Alabama, ktorá síce má fajn kormidlo, ale bez problémov sa mi proste tomu vyhla. A to hovorím, treba v podstate tie torpeda vždy vedieť umiestniť spôsobom, aby ste trafili. A ja som dneska hral s ním túto hru a hovorím si, že ku koncu bude presne vidno rozdiel medzi touto lietadlovou loďou a inými. A bude to vidno aj počas tej hry, že ja nemôžem robiť 2-3 nálety. Teraz vidíte, že stále tie moje torpeda išli ďalej. Vidíte, ako extrémne rýchle proste aktívne sú tie bomby a akým spôsobom mi hádže bomb. Hej. Je ako ten drop tých bomb, tých skipových bomb a tých torped je proste úplne úžasný. Problém, hovorím, pri torpedách je to, že majú veľmi dlhú dráhu, kam idú. Čo sú fakt šialene dlhé. Čo je na jednu stranu dobré, na druhú stranu idú pomaly. A tým, že majú veľmi dlhú aktiváciu, to znamená, neaktivujú sa tak veľmi blízko pri tej nepriateľskej lodi, tak tá loď má fakt veľkú šancu sa im vyhnúť. Pokiaľ teda samozrejme ten človek akože má priestor na vyhýbanie sa, keď bude samozrejme točiť, aby som to možno zjednodušil, pokiaľ mu nebude nič brániť k tomu, aby sa fakt venoval alebo uhloval len voči vašej lietadlovej lodi, tak samozrejme oni sa budú točiť a budú sa tomu snažiť proste vyhnúť. Hej. Teraz ten bajon, to je ten drop, teraz tých skibom je to vidno proste. Vy tie bomby hodíte a vám to rovno mizne naspäť na palubu. Hej, Bayern teraz dostal bomby za 10 000. Ono, pozor, stále hráme to tej tier 8, hej, toto není tier 10. Nakimov je silnejší o dobrých 30 alebo 40% oproti tejto lodi. Jakože s Nakimovom dávať na hru, no tí čo boli včera na streame počuli Rusiho, ako hovoril, že 270 000 7 kg, to ako fakt ten Nakimov, pokiaľ sa s ním naučíte lietať, je neuveriteľne silný. Ono, aj keď sa zdá, že možno sa musíte za každým vrátiť na tú loď, tak práve pokiaľ máte v podstate lode, ktoré s vami takzvané spolupracujú, sú to takí ako keby platení herci, ako tomu radi hovoríte, tak práve tieto lode vy vďaka takejto lodičke vyfarmíte neskutočne ľahko. Hej. Teraz to bolo vidno. Dropol som a musím ísť preč. Tá letka proste nemá na sebe heal, dostanete sa do flakov. Tie torpeda idú pomaly, ale aj dlho. Hej. Keď sa im proste nejaká loď nestihne vyhnúť alebo niečo s tým iné spraví, tak to proste vyzerá trošku inak, ale teraz Bayern tam ešte chytil torpedo. Hovorím, je to také dvojsečné, tie torpeda. Samozrejme bavíme sa stále o Čkalovovi, nebudeme to porovnávať teda s inými ruskými lietadlovkami alebo respektíve s top tierovým Nakimovom. Ale práve nevýhoda je tá, že nemáte heal a to už nemá ani Nakimov.
Je pravda, že na Kimov s tým healom bol ako fakt to bolo brutálne. To už keď dneska aj bez toho healu dokážete robiť proste 200 000 plus tej hry, tak ako predstavte si ešte tie lietadla by mali heal, ktorý v podstate teraz už by ste si ho dávali. Toto je práve to nepríjemné. Vy máte jednu letku, máte tam 6 lietadiel, ako náhle vám to lietadlo zostrelá, tak ako to teraz vidíte, ak to dole mizne na tej obrazovke, na tom monitore v tej spodnej časti, tak v podstate na ten cieľ doletí len ten zbytok lietadiel a neurobíte s tým nič. Hej? Takisto ku koncu, pokiaľ tu sa veľmi nedá akože veľa toho nakomentovať. Ja som sa uhol a môj tým bol úplne krepý túto hru. Popravde, ja to možno trošku zrýchlim, pretože nechcem robiť úplne taký ten profesorský replay, ale napríklad, hej, teraz tými torpedami kýkujú, dým pekne broadside otočený, pozri sa. Naletí si úplne presne, on nemá kam ísť dopredu, hej. A je to krížnik, ktorý má sice dobré kormidlo, dobré manevrovanie, bla, ale, hej, dávam mu to na prdel. Samozrejme, zase mi skapalo jedno lietadlo pre istotu, idú mu tam torpeda. A pokiaľ si všimnete 1, 2, 3, 4, 5, hej, a tie torpeda mu dali dokopy za koľko, 18 000? Plus minus. Hej, to znamená, vy robíte takéto dropy. Vy v iných lietadlových lodiach by ste sa otočili dvakrát, že by ste ho dropli z jednej strany, z druhej strany. V tejto lodi ho dropnite len z jednej, to znamená, majú tie lode väčšiu šancu sa tomu uhnúť, pretože vedia, že neurobíte takzvaný cross drop na ňo. To znamená krížový drop, aby ste v podstate ho preleteli z jednej strany a donútili ho aj v prípade sa otočiť tak, aby ste ten druhý drop, pokiaľ prvý netrafíte, tak druhý trafíte úplne perfektne. V tomto prípade to neurobíte, samozrejme v prípade najlepšie na torpeda je samozrejme stále japonská Hakuryu. Pretože tie torpeda sú jednak najsilnejšie, jednak samozrejme viete tú loď neskutočne vyšikanovať. A myslím, že rýchlejšie vyšikanujete ako aj s Rooseveltom. No to teraz vidíme, snažíme sa zapaliť to Kikudina a vidíš. Oheň nebol, bolo len nejaké vyradenie a dve bombičky. Takže hovorím, sú situácie, kedy proste tento ruský štýl hrania lietadlových lodí je výborný, je fakt výborný, pretože máte v podstate priestor, ale pozri sa, zase skip bomby, hej. Indianapolis sa vytočil a vy s tou skip bombou neurobíte nič. Neviem, prečo to hače takto replé pod more. On sa proste má priestor vytočiť, ten Indianapolis, tak sa síce ho hodil do skaly, ale uhol sa tomu, hej. To znamená, vy už v tom drope neurobíte toho veľa. A je pravda, že máte pripravené, teraz zomrel, je pravda, že máte na lodi pripravených hneď niekoľko hotových letiek. To znamená, že aj keď prídete o lietadla, tak ich máte celkom rýchlo načítané späť. Hlavne začínate, tuším, bolo to, teraz si nepamätám to presné číslo, ale pôvodne tam boli tuším 3 plné letky, teraz neviem, či ostali 2 plné letky a dve niečo. Plus skilly na kapitánovi samozrejme, alebo ktorý vám dáva ešte plus 1 lietadlo pripravené na palube, alebo teda moduly na lodi. Tuto ideme zase na toho Bajarna. Takže dá sa, je to špecifický štýl, nie každý rád z vás hrá tie lietadlové lode, pre tých, čo ich radi nehrávajú, alebo proste fakt majú k ním obrovitánsky odpor, videl si? Teraz to Bajarna preskočilo, hej? Z 5 bomb, alebo tá 6 tuším bola zostrelená, z 5 ho trafili 3. A jedna ho trafila tak, že ho penetrovala, dalo mu to oheň, ale dve v podstate neprešli, to znamená damage 0. A ďalšie 2 alebo 3 bomby proste netrafili vôbec, hej? Lebo to proste preskočilo. To je práve to, že treba sa vždy naučiť, s tou loďou sa treba doslova zohrať a možno ešte viacej ako s iným typom lodí, pretože pri iných lodiach, možno pri krížniku, tým, že je rýchlo palný, sa akorát musíte naučiť, ako správne predmierovať popri kajtení a blablabla. Pri bitevke vám stačí v podstate nájsť správny zameriavač, kde viete odhadnúť úplne presnetelnosť nepriateľskej lode a ste vybavení. Bohužiaľ pri lietadlovke budete musieť sa naučiť neuveriteľným spôsobom nalietavať. A toto je práve ukážka napríklad toho, že som tomu Bayernovi dal tie torpeda, ktoré sú pomalé. Hej. Bayern, ktorý nie je veľmi rýchly, dal som mu tam pomalé torpeda, vidíš, to netrafilo ani jedno. Normálne to bolo síce pred čumák, tesne, ale úplne tesne, a bolo to málo. Proste tieto torpeda treba predmeriť viacej, aby ste ich trafili správne, alebo aby sa chceli aktivovať, kým k ním príde lodička. Takže aj pre tých, ktorí nehrávate, hovorím, lietadlové lode a chcete sa tomu vedieť vyhýbať, tak týmto rúsakom sa dá vyhnúť. Samozrejme, pokiaľ v tej hre máte na to priestor.
To je to, čo práve spomínam. Pokiaľ vás nič neohrozuje z opačnej strany do tzv. Countru, aby ste mali ten priestor na vytočenie, tak to urobiť môžete. Ja som čakal, že Alabama pôjde rovno, vidíš to, Alabama videla, že letím. Zase Alabama bez problémov sa vytočí. Ja tam posielam torpeda, nemám si mi veľmi čo v tej chvíli spraviť. Len to, že Alabama snáď teda bude kvôli mne točiť a ukáže nekomu broadside a niečo podobné. Torpeda idú pomaly, ale stále idú. Alabama aj napriek tomu, môžem povedať, sa chytila dve torpedka. A nie je to úplne ako úplne výhra, ale tak zasa, hej. Keď si zoberiete tú minimapu, jak vyzerá tá hra, tak asi vám je úplne jasné, jak to dopadlo, alebo jak to dopadne. No ale. Alabama uteká. Teraz niekto po nej vystrelil, utopil granáty do nej, neviem, alebo čo to vlastne bolo, neviem, kto po nej strelila, ale nič sa nestalo. Vidíš to, kým tam doletím. Konečne dve bomby za 5700, aspoň s ohňom, nech sa teda nepovie. Pokiaľ ste si dobre všimli, tak dive bomby práve nemám, alebo strmhle bombardery. Práve došli, takže sa budú musieť kompletne celé nabiť. A Alabama Juan Miguel mi proste uteká preč. Ja sa ho snažím obletieť do broadside, pretože veď to sú práve tie skákajúce bombičky. Hovorím, musíme ho nejakou stranou šľahnúť, lebo však stále mi tam proste horel a už bol zahasený. Viem, dáme mu to takto, aby v podstate nemal kam, hej? Zasa len dve. Dobre, toto je proste, fakt berte to ako čistú ukážku toho, že vždy sa treba naučiť úplne že správne s tými loďami hrať. Není to proste tak jednoduché, že zoberete si prémiovú lodičku a napriek tomu aj že je ruská, aj že má možno lepšiu štatistiku ako niečo iné, stále to neznamená, že v podstate bez problémov vám stačí do nej nastúpiť a proste úplne na pohodu odísť. Alebo že si dáte 100 000 každú hru s prstom v zadku, jak sa hovorí. Je to špecifické hranie s ruskými lietadlovkami. Bolo by to vynikajúce hranie, keby som nelietal možno zrovna túto jednu jedinú stranu, kde títo chlapci fakt nemali odpor, keď ste si všimli ten začiatok. Naši boli moc vzadu, moc pasívni, to znamená, tam tie lode nemali absolútne žiadny odpor voči tomu, akým spôsobom sa musia uhlovať, takže fakt si mohli dovoliť uhlovať sa na mňa ako na lietadlovú loď, čož nebolo úplne príjemné pre mňa. Alabama chytila teraz ohník, naháňajú Queen Elizabeth a na druhej strane nám úplne rozbili v podstate všetkých a všetko. Ostáva nám tu partistový Harlem, ktorý bohužiaľ dohorel. Medzi nimi Endracht pre istotu, ktorý si povedal, že Harlem je mŕtvý, tak idem sa pozrieť na čo zomrel na to Richelieu, tak takto nejako. Ríšo ma vidí, že letím, vidíte, že tie lietadla nejdú úplne, že 250. To znamená, Ríšo úplne v pohode stíha otočiť kormidlo, úplne na pohodu. A vy musíte v podstate odhadnúť, že kam ten Richelieu pôjde tak, aby kým sa vám tie torpeda aktivujú, ten Ríšo do nich vplával a pozri sa na to. Ja som síce odhalený v tejto chvíli, ale torpeda sa aktivovali, ale vedľa neho, pretože on to stihol, hej. To je práve presne kvôli tomu to dávam, aby ste to videli, že to není úplne, že není všetko, čo je ruské a čo je prémiové OP, tam Alabama dohorí za chvíľu. Ostal som 1v5, ale rovno hovorím, nebude z toho solo bojovník. Len teda musíte proste pochopiť, že tá loď má obrovitanskú výhodu v tom, že pokiaľ váš tým zamestnáva enemákov, tak vy bez problémov v podstate máte šancu na nafarmenie si doslova damage zadarmo, hej? Bez hanby, bez pardonu, úplne na pohodu. Teraz proste Ríšo zožral dve torpeda aj s flooding'om, tak budem ich flooadovať. Ale, a teraz dojde to veľké, ale teraz dojde práve tie chvíle, ktoré som spomínal. Ríšo mi stále flooaduje, medzi tým stále bombu. Ja sa tu snažím akože či ho ešte obletím a dám mu tam akože tie skip bomby. Pre istotu, aby náhodou, lebo vidím, že sa healuje. Verím, aby to tam náhodou v podstate akože ho to preskočilo, aspoň tam nech ho tam raz šľahne a dropne. Čo sa samozrejme stalo. Takže keby náhodou, to bol môj vlastný kill, tak kill secured, ale 114 je tiež pekné skore. No a teraz nastane situácia, ktorá tejto lodi v podstate veľmi vadí. Presne tento moment je tento replay presne kvôli tomuto momentu. Začína ma naháňať Tone, ako krížnik. Ja mám dropy len z jednej strany, to znamená, ja si musím naladiť takto pekne do broadside, vidím ako mám veľmi dlhú aktiváciu, nevyberiem si, nemôžem to dropnúť proste skôr.
naletím to pred neho, normálne mu to tam pustím, dokonca ani necel zamerané, aby to stihol. A teraz sa pozerajte na tú minimapu, normálne, čo toto ne proste bude úplne v plná pohodičku, čo spraví. Torpeda aktívne netrafilo ani jedno. Toto ne, kým ja som mu dal tie torpeda, sa bez najmenších problémov tomu normálne vytočilo. Pozri sa, kde stojí toto ne. Hej. Zasa môžem dropovať len z boku tie skákajúce bomby, pretože nedopadajú presne na tú rovnú čiaru ako pri Immelmannovi. Idem. A zasa, kým naletím, to ne bez problémov, proste sa tomu, doslova sa tomu vytočí. A síce dostal ako keby 3 bomby a 2 ohne tentokrát, ale... Ale. Nebol to úplne topový drop. Na to, čo som dropoval doteraz, tie bitevky, áno, je pravda, že tie dostávali menej. Ale... Nefungovalo. Teraz samozrejme zečkujem bombami. Tesne vobli tom flaku, aby ma to tam netriafalo. Vidíš to zasa, to ne. Otočka, ty mu to proste dropneš. A síce 3 za 5000, hej, tie bomby nemajú taký proste prieraz. Ale zasa bez ohňa, aj napriek tomu, že mi oheň dostal. Toto sú tie momenty, kedy ty strácaš v tejto chvíli tú obrovskú výhodu, ktorú ti poskytujú iné lietadlové lode, že môžeš dať jeden drop a môžeš sa nad ním otočiť a dať mu z druhej strany druhý drop, pokiaľ teda hovorím, toto jedinú, v tomto má jedinú nevýhodu Roosevelt, ktorý fakt si musí počkať, on má ten delay na tých dropoch. Ale všetky ostatné lietadlové lode ti dávajú, presne toto sú tie momenty, kedy tá lietadlová loď s tými crossdropmi je proste silná, hej. To znamená, automaticky si ho natočíš tam, ako potrebuješ. V pohode sa ti tam v odspe, v orve a nemáš problém. Pozri sa. To ne bez najmenších problémov. Torpeda poslané úplne ideálne tak, ako mali byť. Normálne ich normálne, tie posledné dve, ktoré by ho trafili, normálne prešiel. Tým pádom sa nestihli aktivovať, kým tam došiel. Hej. Toto sú proste veci, ktoré neovplyvníš. Toto sú fakt veci, ktoré sa ovplyvniť nedajú. A toto je práve obrovitanská nevýhoda, pretože videe, kde ľudia dávali strašne veľký damage, je veľmi veľa. Ale toto je tá obrovitanská nevýhoda. Zas teraz sme trafili 4 bomby za len 6000, zasa 2 ohne. Ale s tým sa proste nedá nič také spraviť. Koľko ho tu naháňam? Jeden krížnik, kámo. Máte tam inú lietadlovku, dropte mu s tými torpedami zľava, sprava, donútim ho proste vmanevrovať sa do toho a nebude mať veľkú šancu. Vôle zvíteziť. Taká maličkosť, kto máte Michaela Kuznecova ako špeciálneho kapitána, ako náhle vám vaša lietadlovka klesne po tých 80% HPček a automaticky vás to dohyluje, čože super. Bohužiaľ, tieto posledné bombičky nevyšli, ja už som zomrel. Ale berte to ako fakt takú ukážku presne toho, čo sa vlastne v tej hre deje, pretože není ako keby problém s tým čkalovom nalietať damage, keď tí ľudia spolupracujú alebo váš tým je normálny. V tomto prípade je to veľmi, veľmi ľahké zarábanie damage'u, robenie skore a všetkého možného. Toto je dokonca po prehre, toto čo vidíte. Ja sa vám pozriem, hej. Toto je po prehre, ale toto je ten moment, kedy vidíš Alabama, 47 lietadiel má na mňa Alabama, hej. To na 11. To sú proste čísla ako hovado. Ten Byron ani neviem, kde je 9, hej. Rishi som letel, ja som bol jediná lietadlovka, takže... Keď niekto nemá zostalené povedzme nejaké lietadielko, nejaké spotovacie, tak zbytok tých lietadiel je proste odo mňa. Vidíš, koľko toho bolo od nás, že v podstate najviac som zostal lietadiel, aké dáš na konci, keď na mňa lietal, inak skoro nikto nič, hej. Je to proste Brišo 17, alebo má 30, nič moc. V čistom, ovlajkované, s normálnou kamuflážou, ktorá je na tej lodi 1 300 000. Takže musíte uznať, že ako zarába sa s tým akože bohovsky dobre. Není problém dať damage, není problém nalietať damage. Je to akože úplne na pohodu. Len keby tie lode povedzme spolupracovali, keby ten môj tým donútil tie lode v podstate alebo kantroval ich do broadside, tak ten damage je oveľa väčší. A to je práve tá najväčšia sila tých ruských lietadlových lodí, že aj napriek tomu, že máte jeden drop, pokiaľ ho naletíte správne, a správne dropnete, tak tá ruská lietadlovka má obrovský tzv. Ten alpha strike damage, že proste vystrelíte rakety alebo teda v tomto prípade čkalovovi hodíte torpeda bomby alebo skip bomby a dokážete fakt tam dávať 15-20 000 salvy na jeden výstrel alebo na jeden teda drop v podstate. To znamená, vy ste limitovaní len tým, jediné o čo sa musíte vystarať v tej hre je v podstate nájsť dobrý cieľ. Nájsť si cieľ, ktorý je bokom a úplne ideálny cieľ, ktorý musí ostať bokom, pretože ako náhle by zmenil
svoju trajektóriu plavby, tak by sa otočil broadside do niekomu inému. To znamená, vytrkne mu, naletíte do boku, lebo je niekomu na čumák. Ideálne, keby náhodou, poviem teraz úplný príklad, aby ste dovedli, prečo je Kempy Yamato. Yamato Kempy na čumák, cúva dozadu. Vy si ho naletíte z boku a viete, že to Yamato ostane tak, ako stojí, pretože ako náhle by to Yamato otočilo broadside tým ľuďom, na ktoré práve akože sa nouzuje, tak je vybavený tým pádom úplne ideálny drop do boku, hej. Musíte proste vedieť, ako to dropnúť, kam to dropnúť, vtedy tá ruská letodlovka je silná. Tam, kde je slabá, ste videli na konci tohto videa. Ako náhle letíte na single target, alebo teda na jeden cieľ, ktorý má úplne v pohode kormidlo, není to nejaký úplne rozsekaný, pomalý Vermont a podobná vec, čo Vermont má ešte aj dobré Ačka v podstate, takže tam nedoletí väčšina letky. No od tejto osmičky je vôbec, ale aj pre tej desiatky by to malo veľký problém. Tak v podstate vy s tým jedným single dropom, to znamená s tým jednotkovým dropom, nemáte šancu s tými loďami sa zahrať ako pri iných lietadlových loďach. Toto je toho tá najväčšia nevýhoda. To znamená, že aj napriek tomu máte bomby, ktoré môžete hádzať na DDčka, to znamená aj tie divey, takisto aj tie skipy. DDčka proti tomu akože fakt trpia. Tie torpeda vzhľadom na rýchlosť, a to mám dokonca robené všetko tak, aby boli čo najrychlejšie, takže vzhľadom aj na ich veľmi dlhú aktiváciu na rýchlosť, si fakt treba dať veľký pozor, kam to dropujete, pretože nebudete až tak úspešní, to sa týka stále Čkalova, hej. To sa nebavím o Nakimovovi, tam samozrejme, tam tie letky sú ešte aj väčšie, tam není len 6 lietadiel, tam je 8, takže tam máte 8 torped, 8 bomb, 8 skip bomb, to je teda 8... 8 bitevníkov, 8 torped, 8 blízkych bombardérov, takže tam je to ako tam tá alfa, ten alfa strike je okolo 30 000 na drop, to je úplne to, ako keď trafíte, to je úplne šialené niekde. Takže v podstate preletíte 3 krát a máte 90 000 doma, dáte štvrtý drop a máte vlastne priemerný damage desný, alebo dokonca nadpriemerný, to je úplne niekde inde, takže to sa teším, keď na kým on dojde reálne, ale tento Čkalov na osmičke, nejaký verdikt. K tomu, či teda sa oplatí kúpiť alebo neoplatí. Tak v prvom rade, nekupovať nič od Wargamingu, to je zásada číslo 1, ja som to takisto nekúpil, prehodil som to vďaka tomu, že som mal provinciána, dostal som dublony za ňo, čiže som ho dokončil, takže neplatiť Wargamingu. V prípade, že aj tak sú to vaše peniaze a chcete si niečo kúpiť a strašne vás robí peňaženka, tak v tomto prípade to bude dobrá voľba, pretože máte letky, ktoré sa dajú veľmi ľahko dropovať, veľmi dobre použiť, aj napriek tomu, že môj tým teraz nespolupracoval, aj tak mám dobré skore v podstate, mám zarobené, ľahko sa s tým hrá, takže ako v tomto prípade povedať, že by to bola zlá kúpa, alebo že by tá lietadlová loď, alebo ako prémiová lietadlová loď v podstate bola špatná voľba, určite nie, v tomto prípade by to bola dobrá voľba. Samozrejme záleží na tom, či máte radi tie lietadlové lode, nemáte radi lietadlové lode a podobne. Každopádne Čkalov určite, a to teda mám nalietané hodne veľa, dokonca som s Lexingtonom, neviem či nerobil skoro, niekde som v top 100, alebo dokonca som bol brutálne vysoko s Lexingtonom. Na osmičke zrovna, lebo to považujem fakt za úplne ideálnu lietadlovku, teda bola bývala, kým nezmenili ten drop hečkový bomb. Ale určite ten Čkalov si myslím, že aktuálne bude asi najlepšia lietadlovka na osmičke, pretože tá jednoduchosť v podstate ako dropujete je proste úžasná. Možno tomu bude mierne konkurovať Kaga s tými čistými torpedami, ale pretože Kaga tie torpeda má fakt ultimátne, ale vzhľadom na situácie a na to, do čoho všetkého sa dokážete dostať, tak ten Čkalov je šialene univerzálny a s tým rýchlym reloadom na lietadlách je to veľmi, veľmi jednoduché hranie. Fakt, je to veľmi jednoduché hranie. Takže tak, no. Toľko zasa jedna taká recenze po dlhom čase, keďže došlo niečo nové, na čo som mohol šáhnuť konečne. Len to teraz dlhšie trvá, kým sa k tej loďke dostanem po vydaní, pretože hej. Už to nemám zadarmo na účte, takže už to nemôžem komentovať v sekunde, ako to pristane na live serveri alebo deň predtým. Teraz tentokrát si budem musieť vždy počkať, kým sa mi to objaví v prístave, kým sa k tomu nejakým spôsobom dopracujem. A samozrejme metódy dopracovania budú vždy znamenať, že peňaženka proste zavretá, karta nepoužitá. No dobre. Tak dúfam, že ste si z toho niečo odnesli, niečo poučné k tejto lodičke. A pokiaľ si ju chcete kúpiť, je to na vás samozrejme, pokiaľ nie, tak nie. No, keď máte nejaké otázky alebo nejaký komentár k tejto lodke samotnej alebo k niečomu inému, čo som povedal, prosím kľudne to napíšte dole do komentára pod video.
Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, za pozeranie a vidíme sa večer na streame. Pa, pa.